Mali by sme niečo so sebou robiť. Tomu ver. Tomu ver! Tomu ver! Tomu ver! Tomu ver! Tomu ver! Vítam vás pri dnešnom videu. V dnešnom videu tu ochutnáme tento Whey Protein zjednutý. Verili by ste tomu? Pretože ja by som tomu absolútne neveril. OK, takže má to 20 gramov bielkovín na jednu odmerku. Dávkovanie po 25 gramov ráno na lačno alebo 25 gramov po tréningu. Dávku rozmiešate s vodou cca 2 deci. Použitie mlieka sa neodporúča. OK, a ďalej nepotrebujeme vedieť, hej. OK, ja si myslím, že sa do toho môžeme rovno vrhnúť. Poďme taste test. Prečo mám na sebe tento kostým? Pretože to je čokoládo-banánová príchuť proteínu, takže musí byť banán aspoň. Čokoládu si predstavte už vy. Poďme to otvoriť. No, takže máme tu pohárik Pepsi, prosím, sponzoruj ma, Pepsi. Idem si pre 2 deci vody. Máme tu cca 2 deci vody. Teraz pohľadám odmerku a dáme ju do vody. Si robíš srandu, ja to mám akože hľadať tú odmerku. Ja to mám akože hľadať. Bude úplne na samom spodku. To akože bez odmerky. Ja to musím nájsť, počkajte. 1 hour later. OK, našiel som konečne odmerku, ktorá neviem, či má 25 gramov. To vôbec nevadí. Hlavné je, aby sme si toto sem dali. Tu bude mať taký bordel. A teraz si zoberieme toto. A rozmixujeme to. Najprv si toto dáme dnuka. Počúvajte ten zvuk. Teraz sa pýta každý, bude to dobré? Naozaj sa to oplatí za tú cenu chuťovo? Poďme to teraz ochutnať. Akože dobre. Je to jednota. Stálo to 25 €. Chutí to ako... Skôr by som povedal banánové brownie v kvapalnom stave. Neviem vám to povedať. Ale absolútne necítim banánovú čokoládu. Proste banán s čokoládou. Proste on to je také, že ako skôr ako ten banana bread proste s takým malým kúskom čokolády proste. Ja neviem čo vám na to povedať. Nechcem to absolútne vypiť toto, pretože mi to nechutí. Na jednotu je to super a keď už tak si objednajte z Wayne Galaxy. Tam majú naozaj dobré, tam majú naozaj dobré príchute, majú tam KitKat, majú tam Oreo, proste sú to mega dobré proteíny, ale toto za 25 € je dobré, ale tak ja už by som to radšej vyhodil na to Wayne Galaxy, ale ja som to videl v jednote, ja som to musel kúpiť, ja som tomu neodolal. Dá sa to piť, hej, s mliekom by to bolo lepšie, ale sa to neodporúča, takže tak no. Čo už, tomuto proteínu z jednoty dávam takých 6,5 z 10, pretože není to môj šálok kávy, ak mám byť úprimný a proste hej, takže OK, z mojej strany to bolo všetko, nezabudnite dať like, odber, stieľajte toto video a napíšte nejaký pekný komentárik alebo nejaké nápady do ďalšieho videa a vidíme sa na budúce. Čaute.